Cicho. Aha, no tak dobre. Á, jasné, no vy máte ten špeciálny magický zrak, ktorý mám iba ja. No to teda asi nemáme. No, chceli by ste ho mať tiež? Ja som to Peťku. Všetci spoločne opäť teraz voláme čarovnú formu Abrakadabra. A naša šačka sa zmení, dobre? Tak sa pripravme a 3, 4, Abrakadabra. Tak, Bordea má červenomodrú šatku. dáva, že na koho to stačí. To sa nám nejako nepodarilo. No tak skúsime to ešte raz. Tak dobré, ale hlasnejšie, dobre? Tak, 3, 4, Počka. Abrakadabra, dobre, no. 3, 4, Abrakadabra. Abrakadabra, ešte raz, dobre? Tak Abrakadabra, všetci spolu, dobre? 3, 4, Abrakadabra. A máme tu červenomodrú šatku. Stále